Slovenskí vodiči sú nepoučiteľní. V každom kúte našej krajiny sa denne nájdu odvážlivci, ktorí za volant auta sadajú pod vplyvom alkoholu. Ohrozujú tak nielen seba, ale aj chodcov a ostatných motoristov. Dennodenne policajné hliadky chytia opitých za volantom. O nebezpečnosti hovoria policajné štatistiky. V policajnom okrese Poprad evidujeme 91 príčin ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. To znamená, že vodič jazdil na motorovom vozidle, kde hladina etanolu v dychu presahovala 1 promile. Vodičov nezastaví ani to, že automaticky tak prídu o vodičák. Musia absolvovať sedenie u psychológa a častokrát ich neminie ani masná pokuta. V prípade, že je zastavený takýto vodič, ktorý viedol to motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu, respektíve návykovej látky, je umiestňovaný do celý policajného zaistenia, kde sú s ním vykonávané ďalšie procesné úkony až do rozhodnutia súdu. Aj napriek prísnejším sankciám si dennodenne za volant sadnú vodiči, ktorí riskujú jazdu vozidlom pod vplyvom alkoholu. Evidujeme vodiča, ktorý viedol motorové vozidlo s 2,8 promile alkoholu. Tak myslím si, že to je maximálne zodpovedné. Treba trestať a silnejšie trestať, to je slabé trestanie. Nám sa podarilo zistiť, kto si najčastejšie sadá za volant potúžený alkoholom. Najčastejšou príčinou, respektíve argumentáciou vodičov na to, že jazdia pod vplyvom alkoholu, je roztržka v rodine, respektíve nezhody v domácnosti. Pokud je po prípade zákazu činnosti sa nevyhnú vodiči ani vtedy, ak nafúkajú do 1 promile, platí to aj pre vodičov nemotorových vozidiel. Ak ide o opakovaný prípad, hrozí mu aj trest odňatia slobody. Aj pri dopravných nehodách je často spoločník vodičov práve alkohol. Sú nebezpeční hlavne pre druhých, lebo so svojím životom môžu robiť, čo chcú, ale nemali by riskovať tých ostatných.